Jo, takže čau ľudia, ja vás vítam u nového videa a dnes vám chcem ukázať, keďže včera bola autogramiada HC Košice, áno, ja som tam bol, tak ja vám chcem ukázať, že čo sa mi podarilo uloviť, lebo presne pred nami zatvorili Steel Arenu, takže áno, máme tu prvého, ako vidíte tu dole, Tomáša Kochana, asistent trénera. A ako ďalšieho si tu ukážeme Šimona Petraša. Trošku rozmazaný podpis, ale to nevadí. Áno, tak to vyzerá. Potom Patrik Rogoň a Matúš Havrila. Ten vyšiel aj vonku. Potom tu mám Eduarda Šedivého dvakrát, to je jeden a to je druhý. Takže kto mi dá odber, tak vylosujem, kto dá proste komentár na toto video, že koho má asi z týchto najradšej, tak je možnosť, že mu ju aj pošlem s originálnym podpisom, áno, tu nedá sa ani zotrieť, takže áno, keď by ste chceli vážne Eduarda Šedivého za free, tak jedine, čo stačí dať, je fakt len odber a komentár na toto video, tak a dovidenia.